Dnešní epizoda bude patřit ortodoncii. Podíváme se na komplikace, se kterými se nejen ortodontisté mohou během léčby rovnátky setkat. Hostem dnešního dílu je přední slovenský ortodontista dr. Marián Sabo. Pan doktor Sabo stomatologii vystudoval na univerzitě ve Vídni. Na Bratislavské univerzitě později získal specializaci v oboru ortodoncie, je zakladatelem a vedoucím praxe Sabo Smart Orto, která se zaměřuje na ortodontickou péči o děti i dospělé. Je taky prezidentem Slovenské ortodontické společnosti a členem mnoha významných organizací. Mezi nimi například Evropské ortodontické společnosti, Americké asociace ortodontistů nebo Světové federace ortodontistů. Ve své praxi se zaměřuje na diagnostiku a léčbu složitých ortodontických diagnóz, léčbu poruch temporomandibulárního kloubu a využívá nejmodernější metody fixních i snímatelných ortodontických aparátů. Zda se mu komplikace ortodontické léčby, téma dnešní epizody, vyhýbají, se dovíme už za chviličku. Vítejte u dalšího dílu podcastu Mezi zuby, tentokrát s moderátorkou Markétou Vaňkovou. Dnešní díl sice bude patřit ortodoncii, ale určitě ne pouze ortodontistům. Rádi bychom, aby dnešní díl přinesl takový širší pohled na věc, aby i praktický zubní lékař zbystřil, když při té dlouhé ortodontické léčbě třeba nejde všechno podle plánu. No a s tím mi dneska pomůže pan doktor Marián Sabo. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den, ďakujem pekne za pozvanie. Mě by hnedka na úvod zajímalo, jestli se teda opravdu vám ty komplikace vyhýbají, anebo se s nimi setkáváte, případně jak často? Myslím si, že komplikácie sa nevyhýbajú nikomu. Komplikácie pri liečbe sú bežnou súčasťou každého prípadu. Samozrejme, že niektoré prípady idú ľahšie, niektoré ťažšie, ale na komplikácie treba byť v podstate len dobre pripravený a vedieť, ako sa s nimi popasovať. A myslím si, že každý prípad sa dá dotiahnuť do úspešného konca. Nie len z pohľadu úspešného a funkčného zdravého chrúpu, z pohľadu ortodontistu, ale samozrejme prioritou pre mňa osobne a aj pre všetkých kolegov by mal byť spokojný pacient. Dají se ty komplikace v kontextu ortodontické léčby nějak definovat? Co si pod tím vlastně máme představit? Je to třeba pomalý postup léčby, úplný neúspěch nebo případně i nějaký opravdový průšvih, neopravitelný? Áno, a to z dôvodu, že tie komplikácie samozrejme sú v literatúre jasne definované a dá sa s nimi, na začiatku ich treba samozrejme predvídať. Do tohto spadá troška, že to závisí aj od skúsenosti toho jednotlivého ortodontistu, ale medzi tie najčastejšie komplikácie, možno budú všetci prekvapení, je slabá spolupráca pacienta. A to nie len z ohľadu hygieny, ale z ohľadu aj v podstate dodržiavania toho liečebného protokolu, chodenie na kontroly, dodržiavania vlastne pokynov toho lekára a podobne. Mnoho pacientov si myslí, a je to najmä vďaka reklám, internetu a sociálnym sieťam, že tá liečba sa dá nejako urýchliť alebo sa dá spraviť jednoducho, lebo nemajú celkom dobrú predstavu o tom, že čo to znamená hýbať so zubami v kosti. A aké je to náročné, aké tie pohyby sú v podstate v niektorých prípadoch aj rizikové. A myslia si, že v podstate si dajú či už fóliový alebo fixný strojček na pár mesiacov a zuby budú do konca života rovné. Medzi tie najčastejšie komplikácie, ale ja z odborného hľadiska, s ktorými sa mám možnosť stretávať, sú práve komplikácie z dôvodu zlej diagnostiky. To znamená, že ten kolega alebo kolegyňa tú liečbu nenaplánuje úplne v poriadku a potom počas tej liečby dochádza k tomu, že má napríklad nedostatok miesta, vidí, že tá liečba nejde v poriadku, že tie zuby nie sú uložené tak, ako by mali byť. Tá liečba sa komplikuje, naťahuje a samozrejme nie v malých prípadoch to tie zuby aj ohrozuje. Reálne ich to ohrozuje na tom, že ten pacient o tie zuby môže prísť. Tuto našťastie nemáme až také problémy s našimi ortodontistami, ale skôr máme problémy s fóliovými aparátmi, ktoré sú na Slovensku poskytované zubnými lekármi, keďže tam tá príprava je nulová. Väčšinou tí pacienti dostanú len fóliové strojčeky do úst, nosia to 2-3 roky, no a potom im zostávajú vlastne len oči preplač a o pár tisíc eur sú ľahší, lebo tá liečba proste
išla do úspešného konca, ale bohužiaľ potrebujú podstúpiť opäť niekoľkoročnú korekčnú liečbu, ktorú sú samozrejme, ak sa nebránia pred tým zlým výsledkom, musia platiť sami. Čili tady jako říkáte, že to třeba dělají zubní lékaři, kteří nejsou ortodontisté, kteří jako nemají tu specializaci. Presne tak, ako hovoríte. Toto je problém, s ktorým sa nie len ja stretávam každý deň v praxi, ale s týmto bojuje aj Slovenská ortodontická spoločnosť ako celok, pretože neviem, či aj kolegovia v Čechách vedia, že vlastne pred pár rokmi stratil najväčší výrobca americký patenty na fóliové aparáty. To znamená, že po strate týchto patentov si mohla akákoľvek firma začať vyrábať fóliové neviditeľné strojčeky a robiť si s nimi, čo chce. No a keďže legislatíva ani v Čechách, ani na Slovensku to nepodchytila úplne detailne, tak teraz sa vlastne roztrhlo vrece s firmami, ktoré bez absolútnej kontroly si vyrábajú strojčeky kdekoľvek, akýmkoľvek spôsobom, ešte s materiálom, o ktorom nikto nič nevie. A tým, že u nás nie je vlastne tak reklama na strojčeky zakázaná, ako v niektorých iných krajinách EÚ, tak v podstate lákajú tých pacientov na veľmi nízke ceny a tam potom dochádza k tým komplikáciám, že v podstate tá liečba je neúspešná, tie zuby sa vykývali, tie zuby ten lekár dostal z kosti, alebo pri extrémnych stesnaniach v podstate neodhadol, to slúbil pacientovi, že netreba mu extrahovať zuby, že on to všetko zmestí, no ale nepomestil. Hej. Iné prípady sú zasa, že sa to neodhadlo a tie zuby boli extrahované, ale nepomohlo to tej situácii, pretože tá medzera sa uzatvorila spôsobom, akým sa nemala. Čiže áno, z toho právneho hľadiska u nás je to ale veľmi jednoduché, lebo ako náhle dochádza k postupu, kde zubný lekár robí na Slovensku strojček, tak sa jedná o nelegálnu liečbu a tým pádom automaticky sa nerozhoduje o tom, že či to bolo len trošku nelegálne alebo veľa nelegálne, ale je to kompletne nelegálna liečba a tým pádom má ten pacient nárok na oveľa viac, v podstate myslím tým, že má pacient nárok na samozrejme vrátenie všetkých peňazí a úhradu tej ďalšej liečby a tak ďalej. V prípade samozrejme, že aj ortodontisti nie sú neomylní, môže aj čelusný ortoped na Slovensku spraviť chybu, ale tam samozrejme je to trošku iné, lebo vtedy sa posudzuje rozsah toho odborného zlyhania, toho zanedbania si povinností. A tuto som veľmi rád, že ortodontická spoločnosť tento rok konečne sa nám podarilo prijať tzv. Minimálne štandardy čelusno-ortopedickej alebo ortodontickej terapie, kde je presne definované, že na základe čoho sa posudzuje úspech a neúspech liečby. Lebo aj to je veľmi individuálne a je to veľmi subjektívny pocit, že čo si myslí, že pacient, že nemá zuby rovné, alebo že čo sa stalo a z odborného hľadiska, že či tá situácia sa zlepšila alebo zhoršila. Já vás tady trošku zastavím, protože to je velmi zajímavé téma a proto my mu budeme věnovat celou další epizodu. Okay. Takže tím i takhle nalákáme naše posluchače. Teďka, když už se vrátíme právě k těm komplikacím, spíš jak je chceme, jak je rozpoznat, jak je chceme řešit. Vy jste teda už zmiňoval nějaké typické komplikace až třeba tu fázi, kdy pacient úplně o zuby přijde, nebo o zub. Dají se tedy nějak konkretizovat? Setkáváte se třeba nejčastěji s nějakou rezorpcí kořenu nebo ještě nějaký gingivální recesy? Co by mě tak napadlo jako komplikace? Komplikácie z odborného hľadiska sú jednoducho definovateľné. Medzi tie najčastejšie patrí práve skrátenie toho koreňa, to znamená, že rezorpcia apikálneho hrotu. Toto väčšinou závisí od samozrejme sily, ktorá je naložená na tie zuby, ale aj od dĺžky liečby. Preto je veľmi dobré mať ten prípad naozaj dobre prepracovaný a naplánovaný, aby sa tá liečba nepridlžovala, lebo čím dlhšie hýbete s tými zubami, tým tie korene sú kratšie. Tá rezorpcia koreňov je ale hlavne aj z pohľadu pacientov podľa mňa troška pritiahnutá za vlasy, lebo keď máte zub, ktorý má 25 mm koreň, a skráti sa vám na 23, tak klinicky to nie je pre ňoho žiadny problém, ale samozrejme tá liečba by mala byť ukončená v normálnom čase, čo približne trvá 2 roky, pri tých komplikovanejších prípadoch možno 3 roky, aby sa tá rezorpcia koreňov minimalizovala. Čo ste spomínali, tie recesy gingiválne, to je naozaj dobrý akože správny postreh. Väčšina tých recesov ale bazíruje na tom, že je tam ústup kosti. To znamená, samozrejme, tá gingiva potrebuje podporu
a ak tie zuby sú umiestnené nesprávne v tom alveolárnom výbežku, čiže v tej kosti, tak sa stýkávame aj s recesmi a vtedy samozrejme potrebujeme pomoc paradontológa, aby tie recesy prekryl a samozrejme sa snažíme potom tou liečbou tie korene dostať naspäť do tej kosti, čo sa dá samozrejme už len v obmedzenej miere, aby ten pacient v podstate tie zuby nemal celoživotne citlivé a aby aj tie klinické korunky neboli príliš dlhé, čo esteticky pôsobí veľmi rušivo. Tie komplikácie ďalšie sú samozrejme strata postavenia tých zubov alebo po úspešnej liečbe, tzv. Relaps tej samotnej liečby. Toto si všímam aj medzi kolegami, že veľmi často podceňujú, lebo niekedy sa mi objaví pacient v ambulancii, ktorý mal veľmi dobre ukončenú liečbu, ale či už na základe rozhodnutia lekára, to ťažko sa potom s odstupom času posudzuje, alebo pacient nedodržal ten retenčný protokol, tak sa veľmi často stáva, že tie zuby sa zasa trošku pohnú z dôvodu toho, že pacient teda buď nenosí tú retenčnú platňu, alebo tam nie je nalepený fixný retenér tam, kde mal byť a podobne. Čiže toto je jedna z najčastejších komplikácií, že tie zuby sa zasa pohnú. Samozrejme, nie je správne si myslieť, že keď mi raz ortodontista vyrovná zuby, že ich bude mať rovné celý život. Tie zuby my dennodenne používame, oni sa permanentne opotrebovávajú, to znamená, tam tie mikropohyby stále budú. A preto je aj typické v dospelosti, že hlavne dolné rezáky sa časom vždycky mierne stesnajú aj po dokonalej ortodontickej liečbe a tomuto sa práve dá zabrániť tak, že ten lekár si nastaví veľmi dobrý, niekedy aj dlhoročný ten retenčný protokol, pacient nosí tie fóliové aparáty, alebo potom samozrejme sa dajú tie zuby fixovať rôznymi retenčnými drôtmi, kde tá stabilita toho výsledku je naozaj dlhodobá. Krásný den z Matičky Prahy. Zdraví vás Petr Hradecký, specialista vašeho regionu. Život není vždycky fér. Pro zuby je fér náš Sonicare. Všechny kontakty na naše specialisty najdete na www.philips.cz/dentální-péče. Z toho, co jste říkal před chviličkou, možná už tuším odpověď, nicméně dá se říct, že třeba některé komplikace jsou častější u určitých typů léčby, zejména mě právě zajímá takový ty klasický fixní aparáty oproti právě těm neviditelným moderním fóliovým rovnátkům. Áno, hlavný rozdiel medzi fóliovými a fixnými aparátmi, čo z pohľadu lekára je, že kto je za tú liečbu v podstate zodpovedný, dalo by sa povedať, lebo, vysvetlím, samozrejme za liečbu je zodpovedný lekár ako celok, ale pri fixných aparátoch, kde máte na zuboch nalepené tie zámky a krúžky na všetkých zuboch, tá hlavnou komplikáciou pre pacienta je samozrejme náročnosť tej hygieny. V tomto prípade tie fóliové aparáty samozrejme vyhrávajú, lebo tie drobné attachmenty a gombíky, ktoré sa s tým používajú, nepredstavujú pre pacienta žiadnu prekážku, ale očistiť si poriadne fixný aparát, ak má ešte pacient niečo naložené napríklad aj na podnebí, je naozaj náročné a vyžaduje to ten čas, každý večer to 10-15 minút poriadne očistiť. Pri tých fóliových aparátoch ale samotný výsledok liečby je ovplyvňovaný tou spoluprácou, lebo tie fóliové aparáty musíte mať minimálne 22 hodín denne v ústach. To znamená, pri tom fixnom aparáte, áno, máte výhodu toho, že kompletne tá liečba je pod kontrolou lekára, aké drôty tam dá, aké pohyby tam nastaví, tak tie zuby by mali robiť to, čo chce lekár, lebo ten pacient to neovplyvňuje až na to, že by si mal teda tie zuby čistiť a chodiť na kontroly. Pri tých fóliových aparátoch tá komplikácia súvisí s predĺžovaním liečby a s tým, že ten aparát časom nesedí, pretože tá spolupráca je naozaj náročná. Ja neobhajujem ani jeden, ani druhý typ aparátov, mám rád obidva, lebo každý má svoje výhody a nevýhody, ale aj v mojej praxi naozaj, aj keď rodičia chcú pre deti fóliové aparáty, čo u nás v Slovensku sú bezpoisťovne, sú naozaj relatívne drahé, tak ale treba si uvedomiť, že čo to znamená, že fólia má byť 22 hodín denne v ústach. To znamená, vy nemôžete celý deň niečo jesť, chrúmať, dávať si jednu kávu za druhou, mať stále niečo po ruke, pretože ja to vysvetľujem tým rodičom, že tie fóliové aparáty, na ne treba mať trošku vojenský režim. Lebo keď si to zoberete, že 2 hodiny denne, čo to znamená, keď si do toho zarátate raňajky, obed, večeru,
tak skoro máte tie 2 hodiny naplnené a tam vám veľa času nezostáva. A teraz, keď do toho príde, že potrebujete ísť von, máte nejaké sociálne kontakty, ťažko sa vám na začiatku s tým rozpráva, tak treba si to naozaj zvážiť, že do ktorého typu liečby idete, lebo tá liečba sa nedá oklamať. Vy toho lekára, vy môžete povedať, že vy to nosíte, ale on vidí, že to nie je pravda, pretože tie fólie jednotlivé vám nesedia a vlastne tá liečba sa predĺžuje, komplikuje a musí sa nanovo preplánovať, nanovo sa tie zuby skenujú a nanovo od tej fázy, kam ste sa dostali, sa tlačia nové a nové fólie. Takže vlastně zejména u těch fóliových rovnátek jsou ty komplikace potom zejména z té spolupráce. U těch naopak fixních strojků, aparátů, tam potom teda, ale asi taky můžou přece jenom vzniknout teda právě zase kvůli nesprávné hygieně. Takže i třeba potom posundání rovnátek, řekněme nějaké demineralizace na sklovině. I to je komplikace ortodontické léčby? Áno, samozrejme. Dentálna hygiena alebo nesprávna zubná hygiena je vo väčšine prípadov aj dôvodom na to, prečo sa ten aparát dáva dolu. Lebo samozrejme zdravie zubov má vždy prioritu pred tým, aby zuby boli dokonale rovné. Toto by mal obsahovať túto formuláciu, že zlá zubná hygiena a vznik zubného kazu je dôvodom na prerušenie liečby a toto by mal každý pacient podpísať, to by malo byť v informovanom súhlase na začiatku. Pretože je pravda, že ak ten fixný strojček sa dá dole pri tej hygiene, tak tie škvrny niekedy môžu ísť až tak hlboko, že tie zuby treba reálne opravovať. To znamená, reálne potrebuje pacient výplne, reálne to potrebuje ošetriť a to je spojené veľmi často s nemalými nákladmi, samozrejme po dodatočnej liečbe. Takže treba, aby ten lekár neustupoval pred tými svojimi požiadavkami na tú dentálnu hygienu a začal si tie zuby v podstate strážiť a v momente, keď vidí, že tie zuby sú ohrozené samotné na zdraví, tak to musí prerušiť tú liečbu alebo ukončiť a odoslať toho pacienta zubnému lekárovi, aby tie zuby dal zase do poriadku. Aj keď tu by sa mnohým zdalo, že tak dám si radšej fóliový aparát, lebo ten si dám dole a tie zuby si akože budem ľahšie čistiť. Ono aj na toto sú štúdie, že to nie je úplne celkom tak. Lebo keď človek už raz je v podstate nie je naučený si zuby čistiť, tak nezávisí na type aparátu, že si tie zuby neumýva. Tam je proste chýba tá motivácia celková sa o tie zuby starať. Čo je ale pravda je, že v prípade tých fóliových aparátov sú pacienti so zlou hygienou viac chránení, pretože tie demineralizácie sú menšie a aj sú plitšie. Na to máme normálne štúdie, že s fixným aparátom sú oveľa rozsiahlejšie tie škvrny alebo to poškodenie skloviny a majú aj väčší rozsah. Čiže je pravda, že samozrejme ten fóliový aparát si dáte pri umývaní dolu, takže máte tú hygienu jednoduchšiu, ale ten pacient je vždy ten dôvod, že prečo k tomu zlyhaniu tej hygieny dôjde. V tomto smere je naozaj treba, aby ten ortodont spolupracoval s hygieničkou, s hygienistkou a so zubným lekárom a pri najmenšom podozrení na KAS to vlastne odoslal naspäť tomu zubnému lekárovi. Pretože je veľmi dôležitá tá komunikácia zubný lekár ortodont, lebo my ako ortodonti nerobíme bite-wingové snímky, nerobíme si kontrolné rentgenové snímky, či sú tam, nie sú tam kontaktné kazy, ale my najčastejšie vidíme toho pacienta ako ten zubný lekár, ktorý ho skontroluje na začiatku liečby, povie, že je v poriadku, ale ten pacient chodí ku nám každých 5-6 týždňov. Čiže my nemôžeme byť naivní a predpokladať, že keď ten pacient už na 4. 5. kontrolu príde a má kompletne obalené zuby povlakom, lebo nezvláda to umývať, že sa tam nič nestane. Za 2 roky tam môžu byť diery, alebo zubné kazy, poviem to odborne, a ktoré treba naozaj akože ošetriť a potom to nebude lacné. Dobrá, to bychom tedy měli nějaké typy, příčiny hlavně, komplikací. Teďka ale bude důležité jim předejít. Samozřejmě z toho, co jste právě řekl, vyplývá, musíme mít perfektně motivovaného pacienta, jinak ano. Ideálně tu ortodontickou péči vůbec nezahajovat. Presne tak. Každopádně, když už by potom teoreticky nějaké, nebo nejenom teoreticky bohužel, ale nějaké ty komplikace nastaly, tak je musíme i včas rozpoznat. Co je podle vás klíčem k prevenci těch komplikací? Je to precizní diagnostika? Nebo právě ta edukace pacienta? Co je ten klíč?
Kľúčom k úspechu ortodontistu je zubný lekár. Musím to tak povedať. Tá edukácia pacientov samotných je extrémne náročná, zložitá a ide veľmi, veľmi, veľmi pomaly. V tomto smere potrebujeme my pomocnú ruku tých zubných lekárov, lebo nielen komplikáciám so zdravím tých zubov, ale aj čo sa týka samotných diagnóz čelusno-ortopedických, je dôležité, aby ten ortodont toho pacienta videl v ideálnom čase. Aby mohol vstúpiť do tej zlej situácie, do tej maloklúzie, ktorá tam je, do toho zlého zhryzu a mohol začať jednať. Preto aj v rámci tej odbornej prípravy zubných lekárov, ale aj ortodontistov, my máme jasne definované hranice, že kedy najneskôr by to dieťa malo ísť na v podstate preventívnu prehliadku u čelusného ortopéda. Vek, ktorý my doporučujeme, je približne 7 rokov. To sa týka aj chlapcov, aj dievčat. Mali by byť 2 tie prehliadky. Po veku 7 rokov preto, že je tam skorý zmiešaný chrup, objavujú sa prvé zuby, stoličky, šestorky, vpredu rezáky a vtedy je veľmi dôležité, aby ten ortodont posúdil celkový ten zhrys a funkciu chrupu. Aby tam tie veľké odchýlky, ako sú obrátené zhryzy, skrížené zhryzy, laterogénia mandibuly, to znamená posun dolnej sánky už do ktorejkoľvek strany, celá tá funkcia, aby bola v poriadku, aby tam nebol predkus a podobne, aby tam nebol extrémne hlboký zhryz, nejaká traumatická oklúzia, čiže toto je dôležité, aby ten pacient videl ten lekár videl tých pacientov vo veku 7 rokov. Čiže my sa snažíme, aby sa takáto povinná ortodontická prehliadka dostala aj do legislatívy, do zákona, že naozaj každý zubný lekár musí v 7 rokoch poslať to dieťa aj čelusnému a písomne ten čelusný ortopéd zadokumentuje, že z tohto pohľadu, tej špecializácie, je to dieťa v poriadku. Ten druhý vek, alebo druhý čas, kedy ten ortodont by ho mal vedieť, je vidieť toho pacienta, sa troška líši od u dievčat a chlapcov. Je to z jednoduchého dôvodu, dievčatám skorej dospievajú a aj skorej sa vlastne ten rast ukončuje, takže tam je neskoro, ak by dievča prišlo v veku 13 rokov. Čiže to druhé obdobie je u dievčat 10-11 už, kde by malo mať drvivú väčšinu trvalých zubov a tam by mal zasa byť zadokumentované písomne, že ten chrup je absolútne v poriadku a prípadne je nutná len nejaká estetická korekcia. Čo to znamená? Ten pacient vie, že tie zuby mu najbližších 10-20 rokov z tohto hľadiska vydržia a keď už nebude chcieť, alebo rodičia si nemôžu dovoliť rovnatka, strojček, tak vie, že v dospelosti tam mu stačí nejaká len estetická alebo úprava mierna toho zhryzu, aby to proste fungovalo dokonale, ale nebude mať žiadny vážnejší problém. U chlapcov je to troška neskôr, tamto okno nie je 10-11, ale môže sa posunúť vyššie na zhruba nejakých 12 až 14 rokov, keď sú idú do tej puberty, do toho rastového špurtu. To znamená, vtedy sa tiež veľmi dobre korigujú predkusy, expandujú sa čelusti a podobne, ale zasa aj u chlapcov v tomto veku by malo byť jasné, že či potrebujú toho ortodonta alebo nie. Takéto preventívne prehliadky totižto sú najlepšou prevenciou, aby vám ten pacient neprišiel vo veku dievčatá 16, chalani v 17 rokoch a potom im ostanú len slzy v očiach, že zrazu poviete, že musíme extrahovať, musíme operovať, nič sa nedá robiť. Keby sa ten 9-10 mm predkus riešil jednoduchou platňou vo veku 8-9 rokov, tak máte proste vystaráno. Ale teraz žiaľ, buď operácia alebo kompenzačná liečba extrakciami. Tam potom tie rozhovory sú veľmi náročné, lebo každý pacient vám povie, ale vedia, chodím zubárovi pravidelne, s deťmi dokonca 2-krát ročne na preventívnu prehliadku a prečo mi nikdy nepovedali, že 9-10 mm predkus je problém. Preto hovorím, že záchranou pre ortodontov v aktuálnej situácii, keď to vzdelávanie tých pacientov ide naozaj veľmi pomaly, sú zubní lekári, aby si ustrážili to. To pravidlo je vždy, ja viem, že asi sa teraz zubní lekári aj v Čechách na Slovensku na mňa nahnevajú, ale to je taká anekdota medzi ortodontistami, že prosím vás, každému zubárovi povedzte, nech si pacientov vyšetruje v skuse, v zhryze
Hej, lebo každý má, ale to tak aj kolegovia robia, že príde pacient, povie, otevřete a povie, aha, krásne zuby, horné, dolné, dobre, dovidenia, prídete o pol roka, ale prídete o rok. A teraz ten pacient u ortodontistu zahryzne a vidíte, že tá sánka je posunutá 5 mm do boku, lebo má kompletne jednostranne skrížený zrys od trojky dozadu, hej, ale tie oblúky sú pekné, nedá sa im nič vyčítať, sú v poriadku, ale ten zhrys mu nesedí. A my, keď máme bojovať s poruchami z hryzu, ktoré sú veľkým výkričníkom, hlavne potom pre komplikácie s temporomandibulárnym kĺbom v dospelosti, tak potrebujeme tie deti vidieť čo najskôr. Preto my aj doporučujeme na každom kongrese, na každom seminári nahlas kričíme ako ortodontisti, pošlite tie deti vo veku 7 rokov. Ako náhle máte akékoľvek podozrenie, čo sa vám nezdá, pošlite to ako 7-ročných ortodontistovi, lebo aj keby on čakal na termín 3, 4, 5 mesiacov, nie je to problém. Ak zistíte, že to dieťa nebolo 5 rokov u zubára a má veľký problém, tak nebáť sa, nájsť si telefónne číslo, poslať mail, keď vám na mail neodpovedá, treba proste za toho pacienta u toho ortodontistu žiaľ bojovať a potrebujete osobný kontakt s tým lekárom. Toto teraz my trošku riešime aj problém, sa do toho vložilo u nás aj ministerstvo, že tá komunikácia troška hapruje, čiže potrebujeme, aby tí zubní lekári, priznám si chybu, toto je na ortodontistov u nás určite, a potrebujeme, aby tí zubní lekári zatlačili na tých ortodontistov, že musia toho pacienta skontrolovať a hlavne musí byť o tom záznam, že je to v poriadku, aby tam potom v neskoršej fáze bolo jasné, koho je to zodpovednosť. Dobrá, takže to je velká role právě zubních lékařů už před začátkem ortodontické péče. No a právě by mě ještě zajímala ta druhá role zubních lékařů a to už je v průběhu té ortodontické terapie. Kdyby měl právě lékař, klasický praktický zubní lékař toho pacienta, který už podstupuje ortoléčbu, třeba spozornět, že se léčba ubírá nebezpečným směrem a víceméně jako odeslat zpátky k tomu ortodontistovi. Je to v prípade, že tá liečba trvá neúmerne dlho a vidí vlastne, totižto je veľmi dôležité, aby ten zubný lekár aj v rámci prehliadky skontroloval si aj funkčne ten chrup. To znamená, že nie je kontrolovať len zdravie jednotlivých zubov, ale skontrolovať tie pohyby a jednotlivých zubných oblúkov, v podstate kompletnú funkciu chrupu a ďasien a podobne. To znamená, že ak vidí, že tie oblúky do seba po 2 rokoch stále nepasujú, že tam je stále otvorený zhrys, že tam proste zuby sa extrémne mu vykláňajú, práve ako ste spomínali, že tam má nejaké recesy na ďasnách, alebo vidí stále rotované zuby, tak samozrejme nemusí hneď volať políciu, ale je dobré neodoslať len pacienta ortodontistovi, že choď to skontrolovať, ale prostredníctvom v tomto prípade by som aj pacienta preskočil, ale napriamo ako kolegovi by som si vyžiadal v podstate, že liečebný plán a liečebný cieľ, aby bolo jasné, že kam sa tá liečba uberá, lebo za toho pacienta oni majú spoločnú zodpovednosť. Hej? Ten zubný lekár rieši to zdravie tých zubov, ten ortodont rieši to postavenie, funkciu toho chrupu, aby bola v poriadku. Nedá sa to úplne oddeliť, ale samozrejme pravá ruka, zubný lekár by mal vedieť, čo robí ľavá, ten ortodont, aby to dospelo k tomu spokojnému, zdravému a odliečenému pacientovi. Že určite by som to pri každom podozrení, že niečo nie je v poriadku, by som si vyžiadal dokumentáciu, na čo samozrejme má ako kolega, ktorý ošetruje toho pacienta, samozrejme nárok. A tiež si myslím, že to je úplne v poriadku, aj keď niektorí kolegovia asi nesúhlasia, budú so mnou nesúhlasiť a to je, ak sa mu to nezdá a ten jeho kolega, u ktorého ten pacient je v liečbe, nekomunikuje, by som si vyžiadal druhý odborný názor a poslal to druhému kolegovi, nech sa na to pozrie a povie mu, čo si o tom myslí, absolútne nezáväzne. S týmto myslím si, že nie je žiadny problém. No a ještě s těmi komplikacemi souvisí jedna věc, taková už trošku citlivější, protože když už se tedy něco nepovede, tak pacientovi to musíme nějak vysvětlit. Ideálně co nejšetrněji, aby to pochopil. A jak vy osobně komunikujete s pacientem právě o těch komplikacích, zvlášť třeba v případech, kdy jde o nějaké irreverzibilní změny?
No, to je veľmi dobrá a veľmi ťažká otázka. To pravidlo je byť úplne otvorený. To znamená nič nezamlčiavať, nič proste netajiť, povedať veci ako sú. Samozrejme, tá liečba je úplne jasné už po pár mesiacoch, akým smerom sa uberá a ten ortodontista by to mal vidieť, že či ten plán je dobrý a všetko ide tak, jak má, alebo ten plán nie je úplne ideálny a mohol by si vyžiadať pomoc u nejakého kolegu. Čo sa týka pacienta, ale treba s ním komunikovať úplne otvorene. To znamená, lebo skôr či neskôr sa to aj tak, poviem, tak prevalí a nemá dôvod nič zatajovať a meniť nejakú dokumentáciu alebo čokoľvek. Absolútne by som to neodporúčal. Samozrejme, potom, ak ten pacient je v podstate chce to doriešiť, či už právnou alebo akokoľvek cestou, tak je samozrejme dôležité, aby ten lekár mal tú dokumentáciu úplne v poriadku a všetky papiere, lebo samozrejme je to teraz veľmi tvrdé, ale poviem to na rovinu, že cieľom toho ortodontistu nie je toho pacienta vyliečiť. To znie úplne hrozne, ale je to tak. Cieľom ortodontistu je dodržať štandardný postup. A to je aj, vy nejdete do nemocnice, aby vás lekár vyliečil. Vy idete do nemocnice, aby ten pacient dostal štandardný postup na tú jeho diagnózu. To znamená, poviem to zjednodušene, to ortodontista nám sa troška ťažšie vysvetľuje. Keď má pacient zlomenú ruku, ale tie kosti sú neposunuté, dostane sádru. Čiže štandardný postup je vyšetriť toho pacienta, spraviť mu rentgeny, dať mu sádru, skontrolovať to o 6 týždňov a podobne a potom mu dať dole sádru a tak ďalej. Mhm. Čiže na každú diagnózu je nejaký štandardný postup. Ak je ten postup dodržaný, tak nemá sa ten lekár čoho báť aj z právneho hľadiska, ak tam nejaké komplikácie vzniknú, ak on nič nezanedbal. A preto som aj rád, že zasa je dôležité, aby každý ten odbor, aj ortodoncia, mali štandardne definované postupy, že ako sa majú tie jednotlivé diagnózy plus mínus liečiť, aby to bolo v poriadku. Ja mám teraz z minulého týždňa, rovno poviem príklad, pacientový ortodontista, nebol to zubný lekár, to bol naozaj špecialista dlhoročný, vytrhol mu zuby, ale žiaľ, tá extrakčná medzera sa mu nepodarila zatvoriť tak, ako predpokladal, ale tie zuby sa posunuli ešte viac dopredu. To znamená, tam bola bimaxilárna protrúzia, to znamená vyklonené zuby dopredu, on mu vytiahol štvorky a cieľom malo byť zaklopiť tie zuby dozadu, hej, aby ten zrýz vyzeral dobre, aby to bolo v poriadku. No lenže tá extrakčná medzera sa mu zatvorila tak, že sa zadné zuby posunuli dopredu. To znamená, že ten pacient má stále bimaxilárnu protrúziu, ale má o 4 zuby menej. Toto má to riešenie, lebo tie zuby sa dajú posunúť dozadu, lenže pacient potrebuje kompletne novú liečbu a samozrejme ten nový ortodontista, ktorý to bude riešiť, už nemôže ďalšie zuby vytiahnuť. Hej, nemôžete mať stoličku, šestorku za očným zubom. V podstate potrebujete tie zuby tam mať. Takže toto je jednoduchý postup, je dohodnúť sa s tým pacientom, povedať mu áno, tá liečba bola neúspešná, ale v tomto prípade sa dá definovať, že tam prišlo k neželanej strate kotvenia, to sa volá strata kotvenia, to znamená, že tie zuby, ktoré mali zostať vzadu, nezostali vzadu a toto už je jasné, že koho je to chyba, poviem to tak na rovinu. Hej, že toto vieme, že zlyhala tá liečba nesprávne nastavenou biomechanikou, že v podstate sa tie predné zuby nepodarilo zaklopiť a je jasné, keby to išlo na súd, že ako to dopadne. Takže v tomto prípade treba tým pacientom otvorene komunikovať, povedať im, že takéto sú možnosti a zistiť, čo ten pacient od toho očakáva. V tom lepšom prípade len ospravedlnenie a doporučenie na nejakého kolegu, ktorý to vie zachrániť. V tom horšom prípade vrátenie peňazí a v tom najhoršom prípade vrátenie peňazí plus odškodné plus úhradu tej novej liečby. Ale toto už je na individuálnych prípadoch, lebo to už riešia právni zástupcovia obidvoch strán. Pretože do toho samozrejme potom vstupujú aj štátne orgány, znalci a tak ďalej. Hej, to znamená, že to už nie je na jednoduchú odpoveď. Vy se v tom dobře orientujete právě proto, že jste prezidentem té slovenské ortodontické společnosti a já opět lákám naše posluchače na další epizodu, protože tam opravdu nám pan doktor o tom poví víc.
Teďka už mám jenom úplně poslední otázku. Je nějaký mýtus o těch ortodontických komplikacích, který byste rád třeba jednou provždy vyvrátil? Mýtus je ten, že ortodontická liečba je len estetické vyrovnanie zubov a môže to robiť hocikto. To znamená, ortodontická liečba je naozaj náročná. Treba na to skúsených odborníkov, ktoré majú adekvátne vzdelanie, adekvátnu školu. Každý ortodontista k tej liečbe musí pristupovať zodpovedne, ale aj s pokorou, aby proste robil opatrne, lebo naozaj môže nezvratne tie zuby poškodiť. To znamená, že je mýtus, že ortodoncia je ľahký odbor a že to robia len tí menej zruční zubári, ktorí nevedia trhať, blombovať, robiť endo alebo chirurgiu, tak sa dajú na ortodonciu. Myslím si, že je to úplne naopak. Myslím si, že tí najlepší zubní lekári, ktorí zvládli všetko od endodoncie, protetiky, a vedia, ako funguje ten chrup, ako fungujú tie zuby, ako sa správajú, ako reagujú, ako majú fungovať, tak títo by mali ísť do ortodoncie, lebo tá ortodoncia potrebuje len tých najlepších. A ani pan doktor Sabo se nevyhne 3 tradičním otázkám na závěr. Pane doktore, proč jste si vybral povolání ortodontisty? Je to preto, že ma nudili kompozity. A že ste práve nejlepší, jak ste říkali. To nie. Ja myslím, že tí najlepší zubní lekári, ktorých je veľa, by mali ísť na ortodonciu. Ja som si ortodonciu vybral preto, že ja som dlhé roky aj prednášal pre jedného nemenovaného výrobcu estetiku kompozitov, otlačkové hmoty a mňa to strašne nudilo. Takže tady ste sa našel. Tam som sa našiel v ortodoncii, áno. Jakou superschopnosť byste chtěl ovládat? Asi žiadnu, pretože časom ja som spokojný tak, jak som a nechcel by som mať žiadnu superschopnosť, poviem rovno. A jak rád relaxujete? Rád relaxujem s mojím synom pri stávaní, neviem, či to môžem povedať, lega. Tak komplikace se jak vidno nevyhýbají ani ortodontistům. Důležité je ale snažit se jim předcházet a umět si je připustit, abychom je pak mohli včas řešit. Hostem dnešního dílu byl pan doktor Marián Szabo, kterému moc děkuji za rozhovor a přeji nekomplikovanou cestu domů na Slovensko. Ďakujem vám pekne, aj vám pekný deň. A co nejméně komplikací na cestě nejenom domů, ale i za zdravými zuby pacientů přeji i všem našim posluchačům. Budu se těšit opět na slyšenou u dalšího dílu podcastu Mezi zuby.